Nevrač. Musí vrčať, keď si sa prespala. Teraz čuš a plač. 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 Ešte plač. Tak si už konečne prišiel na svet. Drobný ako makové zrnko. Nikto ťa nečakal. Okrem materinho strachu. A bratovej nenávisti. Patrilo by sa, aby som ťa obdaroval, ale nič pre teba nemám. A k biede sa dá priložiť len ďalšia bieda. Tak na čo by som ti prikladal? Sa hriech. Toto z vás zmie aspoň trochu hanby. Choďte. Už vás nepotrebujem. Koľko sa narodil chlapec. Patrilo by sa odniesť misu s krúpami, taký je zvyk. Ktorá zaniesie to, ako by sa ponúkla za krstnú mater, toto sa nenájde. Ale takých sa našlo, čo aj klopali na okno, kedy zomrel muž. Aj ty si tam obsmrdal. Viem. Čo vieš?
Nič nevieš. Osprostila si, chceš byť krstná Pangartovi? No, si ich krúbo dober. Aj Vajza už privila. Dohodla s pánom farárom krst. Aké mu dáš meno? Starší je Ján, pomôže mi. Tak nech je tento. Jozef. Jozef Mak. Nesmeje sa ani nezaplače. To v živote nič dobré nečaká. Jozef Mak, obyčajný človek. Mater ťa porodila, lebo každá mater chce vychovať človeka. Zakryť si, zvrieskni z plných pľúc. Poplač si, Jozef Mak. Daj o sebe vedieť, že si sa narodil. Jožko, v mojom dome žerieš? Mama, v sobotu večer sa vrátim z hory. Pôjdem rovno do krčmy. Povedz si Jožovi, nech po mňa príde. Dohodla som sa so starým Kubandom. Pôjdeš s ním na Holepazovce. Bude ti dobrá. Kam ma pošli, ti tam pôjdem. Toto je Janov dom. S tým nič nenarobíš. Občas ho počujem, ako sa zo spánku smeje. Tak dobrosrdečne. Ale keď sa zobudí, škoda radšej. Ako je otec. Poď s nami na holej.
Jožomák, slobodný je ako vták. Pískáš. Inak neviem. Tak nerob to, čo nevieš. To sa ti ľahko povie. Čo vieš ty, Imro? Viem sa túlať a stretávať veselých ľudí. Inak viem, kde stric ukrýva husle. Mohol by som hrať po dedinách. Tam veľa veselých nestretneš. Viem hrať aj smutné melódie. Jednu ťa naučím, chceš? No. Niko na džanev, Katar, Roma, Aven, Javon sa savore, Hojamen, Roma, Vičinen. Niko na džanev, Katar, Roma, Aven, Javon sa savore, Hojamen, Roma, Vičinen. Niko na džanev, Katar, Roma, Aven, Javon sa savore, hojaven Roma, ličinen. O živi pen baro, lero menge, aven amenge. O živi pen, teba šavel stegi lave. Jozef Mak, dobre ti je na holiach? Každý rok čakáš, kedy už príde jar a vyženiete ovce na pastvu. Rád ležíš v tráve a vôňa materinej dúšky sa ti rozlieva po žilách. Ale aj zima je úžasná. Jozef Mak, nechceš skúsiť, ako by ti voňala Maruša? Sa vrátiť do Henovej chlupy. Môže spávať u nás. V stajni. Čo tvoj otec? Dobre sa ti to spí. Poď vyskúšať.
Niko, na Janeu, Kataro Roma ven, Javon sa savore, hoja ven Roma, vičinen, oji vipenva. Šešte, buď ticho. Iskry sa tam hore, vraj menia na hviezdy. Potom svieti ako božie lampy. V lete sa pod takými lampami dobre spí. A v zime potrebuje človek riadny, pevný dom. Nestačí slamený pelech. A čo ty? Už máš nejakú, čo by ťa zohrievala? Mne sa tu naozaj dejú zázračné veci. Na dedinou je akási božia žiara. Rýchlo bež. Ovce sa postaram. Tak bež. Deti mi horí. On sa jej ani nedotkol. Na čo mi bude teraz sekera? Ber si ho, lebo ti ju zatnem do chrbta. Veľa vám toho neostalo. Tak nám napadlo... Môžete zostať u nás, ako Jožko. Makovka, ty môžeš spať v šope, ktorý mu máš. Jano a ty... No co z jeho nepôjdem? Ale to len dočasne, kým niečo nepostavíš. V meste ťahajú železnicu. Mater s Jožom nech sa starajú o seba. Thank you.
dome si skončil. Ak Maruši nedáš pokoj, tak skončíš na dobro. Rozumieš? Nechcem, aby sa to dotýkal. Tak máš telo ako krajčírske učenie, ako drevorúbač. Dávam ti týždeň. Poď. Hora je suka, čo? Radšej zober sekeru a naširuj späť. K materi. Zajtra to už zvládnem. Prvý deň je najhorší. Tu je každý deň prvý. Latinak, nechaj ho. Aj, bialoč, bialoč, bialoč. Pešák, čo? Víš, odkiaľ má tú jazbu? Pobil sa. S diablom. V pekle. Narobil tam takú paseku, že ho radšej poslali späť. Medzi živých. No isto. Si v poriadku? Hej, počuješ, si v poriadku? Juro, hýbaj sem! Škoda gulášu. No ale dnes si toho vlastne aj tak veľa nenarobil. Ani jesť nemusíš. Členok je len vyvrtnutý. Kým sa dá dokopy, bude nám variť.
Oho. Na, najed sa. Nepotrebujem, aby sa o mňa niekto staral. Ako chceš. Čo je? Hnusí sa ti? Chcel by som vidieť toho, čo vás dorezal. Tak si ho dobre prezri. Robil som v kameňolome. Dynamit predčasne vybuchol a kamenná troska mi rozťala tvár. Akurát v deň, keď si sa narodil. Čakáme. Aspoň zaplatíš prískočné. Nejaký grož háda máš, nie? Nie je čas na pitie. Choď do Maľošov. Bola tu Maruša celá uplakaná. Niečo sa tam deje. Chlapi sa už dávno vrátili a teba niekde. Umrela mi Maďoško. Večnú pamiatku. Ráno som ju zmlátil. Že nenapojila krám. A hádam ju aj napojila. Dobrá žena to bola. Dobrá. No ešte do druhej nohy. Otec, buďte aspoň chvíľu ticho. Ale už je. Viem je zobrať Mary.
Bude to ako v Božom koši. Vidíš, Jožko, a zdravá bola. Tvoja matera ako bez duše. Bledá, chorľavá, krvi sa v nej nedorežeš. A ta neskape. Otec. Pre zásluhy tvojich svätých rám. Odpusti jej a zmiluj sa nad ňou. Odpočinutie večné daj jej, Pane. A svetlo večné nech jej svieti. Pre zásluhy tvojich svätých rám. Odpusti jej a zmiluj sa nad ňou. Odpočinutie večné daj jej, Pane. A svetlo večné nech jej svieti. Aj prečo si sa, Hanka, milá, takto zavčas rozlúčila s rozkvitnutým životom. Mladý vdovec čaká ešte, že sa vrátiš v tomto mieste, že tu budeš ešte žiť. Pre zásluhy tvojich svätých rám, odpočinutie večné daj jej, Pane. A svetlo večné nech jej svieti. Pre zásluhy tvojich svätých rám, odpusti jej a zmiluj sa nad ňou. Odpočinutie večné daj jej, Pane. A svetlo večné nech jej svieti. Detičky ti malie sú, mamičku si čakajú, že tu budeš ešte žiť. Všetky viny s neba sníme, nenechá ťa zahynúť. Pre zásluhy tvojich svätých rán, odpusti jej a zmiluj sa nad ňou. Odpočinutie večné daj jej, Pane. A svetlo večné nech jej svieti. A moja... Teda ako mi tam budeš ležať? Kde si? Jožobák? Jožobák, vidíš, čo si urobil? Akú žobráčku druhú si zhotovil? Ty pangard! Zmizíš z mojho domu. Zmizí z mojho domu! Už ťa tu nevidím. Už i nikdy. Zostanem radšej hore. A kedy sa vrátiš? Koli by sa dá prespávať aj celú zimu. Bude to tak lepšie. Lepšie pre koho? Thank you.
Vstávaj. Nič vám nepomôžem. Žiadny užitok zo mňa nie je. Noha boli? Ukáž. Už odpúcha. Vyzdravieš skôr, než sa oženíš. Povedz mi niečo o Maruši. Ver mi. Prečo sa hanbíš, Jozef Mak? Čo ťa viac desí? Tá zjazvená tvár? Či obyčajná ľudská pokora, s akou ti natiera bolavú nohu? Sám nevieš, prečo toho človeka nenávidíš. Pozrime sa na srnku. Je sobota. Vraciame sa domov. Ako v krčme niečo zaplatíš? Asi ťažko. Zostávam tu. Ale choď. Zajtra je svetojanská noc. Budeme vystrajať až do rána. Zhľadám, necháš ujsť? Dnes bude zázračná noc. Čo ti zahrám? Ty si ich vážne ukradol? No, povedzme, že som si ich požičal. Ale keď striko zistil, že sú fuč, šlak ho trafilo. Tak som mu aspoň niečo pekné zahral nad hrobom. Aha. Strok zelín. Skúsiš? Hnusná. Hnusná. Hnusná, ale čarovná. Nicola Janeu, Catara Roma Aben, Giave Sassa Amore, Amen Roma Vicinen, Oggi vi pen baro, Lero Menge, Aben Aben Ge, Oggi vi pen, Lena Chaveste Vilaba. Toto bolo v púzdre s husľami. Môj striko bol vychýrený muzikant. Vedel si aj dobre vypýtať. Ale ja ich nechcem, pretože kvôli peniazom sa zabíja. Vezmi si ich. Kúpiš si dom. Tam si postavím sám. Bojíš sa smrti? Mám tú potvoru stále za petami, ale viem ju ogabať. Stačí, keď sa prejdem okolo ohňa, budem neviditeľný. Hop! A zmiznem.
Imro. Chlapi! Hen! Včera som videl v kostole Marušu. Začul som, ako si čosi mrmlala. Vieš, čo to bolo? Niečo, čo nepatrí vám. Šepkala tvoje meno. No toho vás nič. Len som ti chcel povedať, že Maruša by ti bola dobrou ženou. Nečakaj. Viem, o čom hovorím. Máte malý jaziv, čo? Mal som ti odkázať, že ťa čaká. Hore pri kríži. Chýbaš mi. Stačí slova, prídem za tebou. Otec sa vyhráža, že ti zláme kosti, ako nebožky máme. Sama som ju vyšívala. Sekunda. Nestihol ani skríknuť. Chlapi, vy choďte naspäť na rubanisko. Ja už sa znesie do dediny mladý mak. Aj tak sa tu nepretrhne. Boli ste jedna krv. Thank you.
Jozef Mak tak si konečne spoznal otca. Práve vo chvíli, keď už nebol. Nie je čas na smútok. A nečakaj súcit od nikoho. Skôr ťa vysmejú, keď uvidia, ako si otca vlečieš cez dedinu. Otca, čo ti nebol otcom. Iný by takého otca znenávidel. Aj mater by znenávidel tú jej poddajnosť, ten jej hriech, čo prešiel na teba. Aj seba by znenávidel. Ale ty teraz nemáš v sebe ani štipku nenávisti. Niet tam miesta pre ňu. Lebo aj teraz myslíš na Marušu. Nehanbi sa, poď ďalej. Adam, nechceš ísť naspäť do hory, proti noci, a ešte je hladný. Maruša odišla do horárne sušiť seno. Môžeš ju tu počkať. Kde je mater? Stále niekam zalezie. Skrýva sa. Pred vami? Boh vie. Mamo, kde sa tu hľadáte? Tu som, Jožko. Neboj sa. Ste ako bez duše. Pred kým sa skrývate? Nech to tak, Jožko. V hore ti bude lepšie. Bež odtiaľ to preč. Dnes som z hory dovliekol mŕtvého Bialoša. Čo myslíš?
Keď som mal plnú posiel Bialošov, čo? To by sa diváčilo. Otec! Nechajte ju! Nestaraj sa! Čaká ťa tu Jožo. Ona si tu je už včera. Čo si tam stárala? Čo? Jožo! Jožo, a to si ty? Celý si? Nemôžem sa pohnúť. Sprostý si ako baran. Do zadku ťa nakopať je málo. Tak ma zabite. Na čo som na svete, keď si nepostavím chalupu? A to kto ti poradil? Trepať sa s takou ťarchou. Dokaličí sa a nikto ťa nepoľutuje. Ale škoda konia, keď skape zmordovaný. Treba si zavolať troch alebo štyroch chlapov. Tak sa veci majú. Aj ma vyhrabete? Omrzajú mi nohy. Vydrž. Dofajčím. Veľká chuťou. To sa mi páči. Čo sa ti ešte páči? Papi! Hej! Zdravie. Takže daj si aj ty za jeden. To je dobré na krásu. No! Oh. Maruša, nalievaj a nešetri. Aj na malý dom treba veľa pálenky, nie? Ďakujem.
Pán Boh pomáhaj. Pán Boh uslíš? Jozef, priniesol som ti pálenku. A dve zlatky. Lember, to je od obce zákonná výsluška. Za tie 3,5 roka, čo tu nebudeš. Kam by som šiel? Slúžiť cisárovi. Do Komárna, alebo červie ešte kam. Odchádzaš v nedeľu. Po vlastných. Alebo na silu. Pekná chalupa. Len 12 kľúčov od dverí. Len 12 kľúčov od dverí. Kde 12 bojníkov leží? Kde 12 bojníkov leží? Nenechávaj ma tu. Bojím sa samoty. Bojím sa samej seba. Vstávaj, Jozef Mak. Vozy už stoja pred krížom. Rekrúti v nich už vyspevujú a ty tu sedíš bezradný, trpký a hlúpy. Na čo ti je chalupa? Pakuj sa do Viedne, marš. Čaká ťa tam kasáreň a potom Hercegovina. Festungy a verky budeš stavať. A v Komárne vláčiť vrecia na dunajské lode. Vstávaj, ty už nie si Jozef Mak. Ale hovedo numero prvé. Zavri si tú hnusnú papulu! Keď niečo chceš, tak nám to povedz po slovensky, ty posratý barátom! Áňa do barátom, ťa je fonda pofádať! Mne by si darmo hovoril, drž hubu, v neryb. 6 hodín spútaný, to vydržíme, uvidíš, zmocnieme. A keď nás rozviažu, nedáme sa odraziť na kolena. Ja sa hodím sám nozom, keď rozkážu. Ale nesmieš poslúchať ako teľa. Tebe nedochádza, čo sa to tu s nami deje? Nevidíš, že sa ti chystajú kradnúť dušu? A ešte aj reč? Duša sa do mne dá zobrať. A čo je reč? Povieš, chlieb? Hraješ sa z toho? Ja vydržím aj nemý. Si hovor, čo chceš a koľko chceš. Ja už budem ticho. Hej, na to nás zakapeme, že nedokážeme otvoriť papulu. Porazíme s teba, ako sa to vlastne voláš?
Viktor píše, že dedina sa už spamätala z toho požiaru, že vám tam málo prší, tak vysychajú studne a mater ti umrela. Ale pekne ťa pozdravila na konci listu, tak ľudský. Nič si nehovoril, že u vás horelo. Hlavu hore. Každá matera musí zomrieť. Adam neumieral ťažko. Umiera sa ľahko, kamarát. To život. Život je ťažký. Schraube! Schneller! Schneller, du Schweinhund! Spürklappen hast! Schneller! Schneller, du Schweinhund! Schneller! Hej! To nie sú pušky, ale haraburdy. Našu balašku netreba rozoberať ani skladať, ale kotrbu roztrepe jedna radosť, aj tú tvoju. Vidíš? Čo som hovoril? Zmocnili sme. Teraz tu ľahko a pohodlne vydržíme. Imro! To čo máš za sebe? Oteraz hram už iba pánom. Dokonca aj koč pre mňa pošlu, keď ma chcú počuť. Tak si žiješ. No, prajem ti to. Najlepšie platia v krčme, v meste. Pán Vánoci. No, to je taký dobrý človek. Dokonca chce aj školu postaviť v Maďarsku. Vždy mi hovorí, Maďaru tentete izmek Imro. A tak pekne mi povie. Vieš niečo o Maruši? Hral som jej na svadbe. Vydala sa za tvojho brata. Viem zahrať aj smutnú. Chceš? V hlave Jozefa Maka sa vynorí škaredý obraz. Škľaví sa na neho jeho brat Jano. Tá Janova tvár sa mu rozplaskne v hlave ako blato. A Jozef Mak by ju najradšej zoškrabal z mozgu. Ale dá sa to vôbec? Jožo, Jožo, vedie to jedno, za koho sa Maruša vydala. Teraz je Janova. Maruša? Hovorili mi, že už neprídeš. Maruša?
Huda. Prhľava. Chváli ako čert. Praje to dobre na reumu. Jedno decko mi už umrelo. Ani toto vraj nevydrží. Mochy naň sadajú. Nestačí mi ho odháňať. A modlím sa za ňu. Že choď ďalej, nehambí sa. Tak, Jožko, poviem ti, ako je. Na chalupu máš právo, teda trochu práva. Celú som ju postavil. Chýbali iba dve dosky pod odchop a pomaty tam doteraz nikto nepribil. Mať mi povedali o tvojich dlžbách na fare. Viem. Kedy presne umreli? Mara, kedy mi mať umreli? 2 roky boli tento útorok. Vrátil som sa zo žatvy. Mať čakali decko. Hanba na celý svet. Chvála Bohu sa nenarodila. Tedy aj Maruša ochorela. Čert vie z čoho. Orapavela, ošpatnela. No a čo už. Vzal som si ho. Človek si nenavyberá. Mara, poď sem. Mara! Nekryť. Zobudíš malú. Tuto od stola po tamtie dvere, to bude Jožova polovica. Jožo, počúvaš? Deličo, nie je tvoje. Sadni si a počúvaj! Od stola tam tie dvere, to bude tvoja polovica. Zadná izba je celá naša, rozumel si? Tak. A ide sa spať. Thank you.
Maruša, musíme sa porozprávať. Jula? Chodím sem opatrovať malú Hanku. Maruša to nezvláda? Len keď má dobrý deň. Takže skoro nikdy. Čo, áno? Čo je teda s Marušou? Chod sa jej opýtať sám. Zaspala? Ako zabitá. Máš tam triesku? Dosť hlboko. Môžem? Dobre, Julka. Dobre. Ja viem, že sa staráš. Môžeš ísť domov. Lepšiu, ako je Julka, už nenájdeš. Dokedy chceš byť sám? Spať. Prečo si pobláznil našu juhan?
Nekrič, Mara. A tichšie sa dá. Ja budem kričať, že ti hlavu roztrhne. Zbili sme ju, až bola modrá. Taký hlupák sa ešte nenarodil, čo by ju chcel. Veď sme ani výbavu nenachystali. A čo by sme aj mali? Doktorovi sme zaplatili 12 zlatých, keď ju liečil. A čo z toho nič? Mrzačka je! Mali ste z čoho platiť. Robili ste si z nej slúžku. Vy ste mrzáci. Ty daj ju len pokoj, lebo ti hlavu roztrepem! Hýbajme! Nepočúvaj ich a vezmi si ju. Ale na svadbe nech sa veľa nepije. Lebo sa nezdržím a urobím ti hanbu. Zahraj nejakú veselšiu. Joško, ako dobre, že ťa vidím, kamarát. Neuveríš, ale práve som hľadal šťastujúca, s ktorým by som si vypil. Nie som tu sám, to je Jula. Jula. Dobré meno pre kozu, človeče. Koza je koza, Jula je moja žena. Kozičo okolom, ako hovoríme u nás v Martine, viete? Pekné meno má Živka. Nič, tak vás všetkých troch pozývam na jarmočnú koštovku. Ale veď ja viem, Joško, že ty málo piješ. Skoro vôbec, veď to je dobré. Ti schvaľujem. Pálenka je čo? Je jed, ktorý mohlo pôjho na Slovákov. Zneužívajú našu dobrotu, my sa stále necháme nachytať a ožereme sa. Čo už? Veď sa pozri. Vidíš to niekoho triezbeho? Tam sa pije, tu pálenka. Sa ožerame jak svinia a potom len blaboceme, že hento, toto, tá hento, toto, toto, vieš? Niečo to, že nás Maďari volajú toti, vieš? Buď to, toti. Putate. Pán Bánoci, ešte dva. To je
samozrejme. Alenka, tak ti dodávam zlobu, ale pivo... je pivo, to uznáš. Hraj, smradu, cigán. Hraj. Pán Bánoci, poďte ešte na chvíľku k nám. Poďte. Poďte, sadnite si. No čo, Arisa? Ja som počul, že už máte dve takéto krčmy. Tri. A do zimy otvorím štvrtú. Oj, čerda, vy to vzal, vám ide karta. Štyria furmani vám vozia tovar krížom krážom. A ja som počul, že idete ešte stavať aj maďarskú školu. Čo sa vám na tom nepáči? Ale nič, nič. Povedzte mi, pán Bánoci, čo ste boli pred Vánocim, lebo ja si pamätám, že ste boli obyčajný Míšo Baňar, nie? Čo okradol gumpánov, keď išli kupovať ovce do Banátu, presne tak. Veď neutekajte, kam ti tekáte? Tedy ste tiež kam si zdreli aj s peniazmi však. A potom ste sa zrazu počasie objavili ako pán Bánoci. A vraj v tejto krčmičke prednedávnom bujaru oslavili uhorské milénium. Vidíš, Jožko, pivo z teba spraví majstra špásu. A každý dobrý vtip ťa ochráni pred šlamastikou. Neboj sa. To si pekne zapíš do tej svojej tvrdej slovenskej gebule. Na zdraví. Pán Boh, pomáhaj. Pravo, uslíš? Jozef? Pre teba. No už som ho otvoril z moci úradnej. Predvolanie na súd do mesta. Ak ti môžem poradiť, zbal si veci. Podľa mňa sa už nevrátiš. Máš špicaté brucho. To bude chlapec. Čítal som, čo ťa obvinujú. Tomu Bánoci musí poriadne nabúť. To bude omyl. Šš, neniž nehovor, Jozef. Ja viem svoje. Ty si môj človek. Nech vás naša patronka sedembolestná ochraňuje. Čo je to za zločin, keď vykričím, ako krádnu iný? Ja som bol ticho a tiež ma strčili sem. Vidíš? Vidíš, ty svine cisárske, ti ukradli dušu hrdosť. To svet je holou ryťou navrch. Presne tak, dobro sa skrýva v diere a sračky sa tvária ako med. Ale neboj sa, kamarát. Za mnou ti nič nehrozí. Mak? Áno, prosím, ja som Jozef Mak. Ty nie si Jozef Mak. Ty si hoveda numero prvé. Lebo si sa nechal odsúdiť za takú hlúposť. Koľko si dostal na súde? 8 mesiacov. Koľko si sedel?
8 mesiacov. 8 mesiacov. Ty si hovedo numero prvé. A hovedo numero 2 bol ten, kto ťa odsúdil. A hovedo numero 3 bol by som ja, keby som sa to s tebou ešte babral. Máš domov! Robíš? Čakám ťa. Ako si vedela, že prídem dnes? Nevedela som. Už som tu po 11. raz. To je... Poďme, nezmrzneme. Jozef Mak pozrel Jule do očí a zbadal, aká je čistá. A vycítil, že táto jasnota pochodí od troch vecí. Od materstva, od únavy a od radosti. A čím viac o tom Jozef Mak premýšľa, tým väčšmi sa mu duša mračí. Lebo nevie, ako povedať Jule aspoň jedno láskavé slovo. Nevie, ako jej poďakovať za syna. Aj za tých 11 ciest, čo ho tu čakala. Nehneváš sa? Že som ho na Jozefa pokrstila. Daj mi ho. Musí ti byť ťažký. To sa nepatrí mne s chlapovi, decko. Čo by povedali ľudia? Nestarám sa, čo hovoria iní. Jožo! Poznáš Aduša? Co čudáka, čo opravuje hodiny? Lieči dobytok. Tak hádam, pomôže aj mne. Čo ťa bolí? Všetko. Zachrápal som Jarku. Bol som spíci pod obraz Boží. Tá kráva mi zdochla, čo si ju zadimoval tým smradom. Hej, ty bodaj by si skápal aj ty. Pokoj tomuto domu.
Nech nevyjde z neho pohoršenie. A pokoje mne, Alušovi, znamenitému hodinárovi, ochrancovi zvierat a vtáctie o nebeských a... Aluš, daj mi niečo od bolesti. S kameňom v ústach sa kričať nedá. Utíšiš sa. A mene Božom, aj bolesť utíchne. Nebojte sa. Bude to trvať najmenej týždeň a zostane tu pri Marodovi, nevypijem a nezjem toho veľa. Zajde do sena, nájde za dveře ste zelien takých, čo rastú pri cintoríne. Nájde si z prostejšieho. Ja nie som na také čári máry. V šopu sa niečo nájde. U otca. Ďalšie byliny. Najzácnejšie. Ty si sa v tom se nevyválala, čo? Ale to smrdí. A to sú už 2 týždne, čo Jano zdúchol. Našťastie aj za dušom. Ten smrdel viacej. Ako Jana poznám, tak skoro sa nevráti. Pôjdem naspäť k otcovi. Na mne prekážeš. Musím ho doopatrovať. Veď už načisto osproste od pálenky. Mohol by si sa občas zastaviť. Obriadiš koňa. Aj prespať môžeš. V tom svojom pelechu. To len pre seba. Čakám decko. A nie od Jana.
Mám v sebe taký zvláštny nepokoj. Cítim ho až tu. Pri srdci. Julka, buď rozvážna. Musíš ľúbiť svojho muža. Teš sa, že je k tebe láskavý. A veď sa teším. Na nič iné ani nemyslím, iba na muža a na malého syna. Ale už nič necítim. Ani radosť, ani smutok. Nič. Som prázdna. Dá sa takto žiť? Bude nám dobre. Čo povieš, Ila? V nedeľu pôjdem za Melošom. Je s ním zle. Je mi krstný otec. Patrí sa. Pôjdem tam, keď budem Maruša v kostole. Pochválen bude Ježiš Kristus. A? Pochválen bude Ježiš Kristus. Až na veky. Hlas mi je povedomý. Ty si? Jožko? Ja som. Sadni, keď si už tu. Čo máš nové? Ale nečuduj sa, keď budem mať otvorené ústa. Tak lepšie počujem. Prišiel som len na chvíľu. Nič nové neviem. Ani o Janovi nič nevieš. Počul som, že sa potuluje kdesi v Brezne. Za dušom verbujú chlapov do Ameriky. A že im to vynáša. Amerika je veľká. Už si ani nepamätám, kedy som naposledy jedol. Nájdeš niečo v hrnci. Nech si všetci myslia, čo chcú, je mi to jedno. Nikdy som si ani nemala brať. Ty si môj prvý. Iba ty. Thank you.
Jožko, roztlač mi ten zemiak. Čo si neoprieš hlavu moje plece? A nepritúliš sa? Urobím, ako povieš. Nie si slúžka, ale moja žena. Rozumieš? Zaslúžim si inú lásku. Myslíš takú lásku, ako máš s Marušou? Aspoň trochu si sa zahambil, Jozef Mak. Ten úder ju nebolel. Tvoja ruka udrela do prázdna. Júla zostala chladná. Už nemá v sebe ani kúsok citlivého miesta. Viem, že som ti na čerchu, ale nebýma. Sama by som sa mne prišla, ty si chcela. Tak ma nebý. Keď povieš, zoberiem chlapca, už sa nevrátim. Nechoď. Už ťa nebudem byť. Už sa ťa ani nedotknem. Boh mi je svedkom. Neber, Maruši, že so mnou čaká decko. Je chorá. Pozdrav, pán Boh. Idem zvárať špinavú bielizeň. Pozbieralo sa za celý mesiac. Postaraj sa o Hanku. Najlepšie, ako vieš, Žilka. Honík. Vyperiem aj vám. Dajte. Prehľadaj všetky kúty, Jožko. Takú špinu isto nájdeš. Júla, vyžení ju z nášho dvora. Idem aj sama. Nesil sa tak, alebo si vyfúkneš dušu. A si vyfúkneš dušu. A na čo mi?
Fajst. Jozef Mak. Ešte pred chvíľou si chcel, aby Júla vyhnala Marušu z dvora. A keby sa ťa Júla opýtala, prečo to chceš, Jožko? Pre ktoré hriechy ju mám vyhnať? Veď nie takého hriechu, ktorý by človek nepáchal aj sám. Čo by si jej na to povedal? Rád ťa vidím, Jozef. Nemôžem povedať to isté. Utekajte zahrať. Ja utekám! Čo chcete? Už od jesene sa k tebe chystám. Viem, že sa na mňa hneváš, ale to je za nami. Prišiel som ti povedať, že mi Jano predal tento dom. Predal moju chalupu? Tvoja či jeho, bola napísaná na ňo, papier nepustí. Nechcel som kúpiť, ale bol mi dlžný. No dobre ma počúva, Jožko. Tu svoju chalupu môžeš odkúpiť späť. Svoje si už kúpovať nebudem. Neunáhli sa. Chcem len toľko, za koľko som kúpil. A nechcem od teba žiadne peniaze. Odrobíš si to, ako kočiš. Rozvážam tovar po celom Felvidéku. Zarobíš si? Každý štvrt rok ti strhnem z dlhu desiatku a môžeš tu bývať. Tak čo? Dohodneme sa? Máš čas do nedele, Jozef. Si dobrý človek. Verím ti. A duš? Viem opraviť hodinky. Poďte, poďte, poďte. Oh. Koho to nevidím? Si prišiel tým vozom? Hej, furmančím u Vánociho. Poznáš ho, nie? Poznám, nepoznám.
Hlavne, že ti je dobré. Mne tiež nie je najhoršie. Keď umrela Duš, zostala mi po ňom táto debnička. Tak sa túlam. Už sa vyznám v hodinách. Viem aj všeličo pozlatiť. Môžem aj tebe niečo. Dám ti dobrú cenu. Liečenie mi ešte nejde. Nevyznám sa v zelinách. Ale keď zarobím peniaze, tak vrátim sa domov. Nevracaj sa. Rúžu daj Maruši, na hrob. Totom. Túto čačku posielam malej Hane. Viem, že sa o ňu dobre staráš. Môžem si oprieť hlavu o tvoje plece a prituliť sa. Zasnú lampu? Nie. Dobre, takto. Keď sa vidí. Máš. Ma. Dievča? Máš druhého syna. Utekaj. Poď. Nikdy som ťa neopustil. Nikdy. Teraz je rada na tebe. Bože, zmiluj sa nad nami. Chod sa s ňou rozlúčiť, kým ťa ešte spozná.
sa na mňa, Jožko. Už nevládzam. Všetko zo mňa vyprchalo. Všetko. No potom... som pochopila, ako veľmi ma máš rád. Ešte nie je koniec, Jozef Mak. Lebo život je dlhý. Život je dolina, vrchy, kláty, sekera, radosť, aj besy v človeku. Nemôžeš len tak zmiznúť zo sveta. Ešte si všeličo vytrpíš. Ale ty vydržíš všetko, lebo si tvrdší než kameň. Lebo si obyčajný človek. Malé zrnko v nekonečnom vesmíre. Jozef Mak. Človek milión.